kde si bol? Mama ti povedala, že máš čakať pri parkovisku. Ale veď sa nič nestalo. Máme na vás anonymné údanie, že v jazdeckom klube zneužívate svoje maloleté zverenkyne. To som už si celá myslela. Nahovoril ťa na to niekto? Premiérové. Musím si vedieť, že raz si na teba počkám. Prosím ťa, odlož ten nôž. Ubližím ti presne tak, ako si ubližil ty mne. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 18:00 na Markíze.